62 followerov na TikToku? Tak to musím oslaviť. Tiesto? Hej, 62. Fakt? No ja som tiež neveril. Hej, priestory už sú. Tak pre 2000 ľudí asi, no. A ty tiež prídeš? OK, čau. Mami, no ahoj, no 62, fakt. Ja som tiež neveril. Čože? Išiel spievať deťom? Tak ja ho kašlem. Hej, máme všetko. Parádne to dopadne, uvidíš.